16. apríla. To znamená, že je čas na jarný pochod HP. No ale už je 7.23. A námestie pred stanicou, miesto štartu, opäť zýva prázdnotu. A neostávame nič iné, ako vyraziť na pochod individuálne. Opäť využijem bicykel pre rýchlejší presun. Dnes by som chcel ísť presnejšie podľa trasy, že použijem krátky úsek po hlavnej ceste. Ktorej sa tu odbočím do lesa. Týždňovom daždi je relatívne vlhko. Prejdem okolo nejakých záhrad. Práve tu kvitnú čerešne. Jarná vetva tohto pochodu je do tohto obdobia situovaná zrejme práve preto, že zrovna kvitnú stromy a začína vegetačné obdobie. Respektíve začína rašiť vegetácia a všetko je krásne, prudko, čerstvo, zelené. A vychádzam po tzv. Ivkovej chate. V závere mojho jeseného príspevku som vyjadril nádej, že jarný ročník už bude prebiehať v plnej kráse. Predchádzajúce 2 roky sa kvôli pandémie covidu žiadne hromadné akcie nemohli konať, takže ani tento pochod sa neorganizoval. Ale podľa všetkého sa táto jarná časť neorganizuje ani tento rok. Na miestnej lokálnej televízii HTV som jedným uchom zachytil správu, že pochod sa neorganizuje nie z dôvodu pandémie alebo opatrení, ale že ho
v podstate nemá kto organizovať. Pôvodní organizátori už nie sú najmladší, už zrejme už nemajú chuť a energiu to ďalej robiť. A zatiaľ sa že nenašiel nikto iný, kto by pokračoval v organizovaní. Ale uvidíme, jak to bude ďalej. Ale mám pocit, že dnes to je taká labutia pieseň tejto akcie. Každopádne sa dá chodiť individuálne. Aj to má v podstate svoje čaro. Trasa je v podstate veľmi dobre vyznačená. Prostredie je malebné. Môžem založiť taký memoriál pochodu HP. Prichádzam na medzičas, stanovisko Ovčia skala, checkpoint alebo blockpost. Ale tuším, ešte není úplne že čas na kávu. Ešte chvíľu by som išiel ďalej a káva bude zrejme na nejakom ďalšom ohnisku. Je to všetko prudko zelené. Prichádzam na miesto, kde sme sa počas pochodu nikdy nezastavili. Pod týmto veľkým bukom. Takže dnes sa napravím a zastavím sa tu ja.
prichádzam na samé dno takzvaného Svrbického jarku. No, prichádzam na miesto, kde budem musieť ísť asi kúsok peši s bicyklom na pleci. Vychádzam na kraj pola. Je to prudko zelené. No a každú chvíľu by som sa mal dostať na asfaltovú cestu medzi Svrbicami a Ratnovcami. Prichádzam pri takej kvázi čerešňovej aleji. To by človek nepovedal, koľko tých čerešní v takom obyčajnom lese rastie. Teraz, jak sú není rozvinuté listy, tak to celkom vidieť. Samé biele koruny. No a dostávam sa na spomínanú cestu a predo mňou je už iba záverečný úsek na motorec Havran. Vlastne sú teraz veľkonočné sviatky. Nemôžem sa obraniť pocitu, že dneska to bude taký akýby epilóg tohto pochodu, že to už v podstate skončí. Taký pocit, akýby všetko, čo bolo také nejaké dobré, ako keby tak nejak už končilo. Som pri lúke, ktorá je teraz ohradenou polovníckou oborou, ale kedysi značka išla priamo cez ňu. Pamätám si to ako pochod rozkytnutou alejou. To je, myslím, že tá aleja takto pokračuje. Cez toto pole a Havran je už len pár minút odtiaľto. No, prichádzam na motore z Havrana. Niekto stratil rukavicu. Na záver by to chcelo nejaké pivo. A keďže ešte mám nejaké
šoférske povinnosti, tak si uvarím iba ďalší záverečný čaj. Veľkonočné pečivo.